A majú tu dosť bicyklov. Active Life, pridaj sa k nám. Bicykle nafasované. Perhačiky vyrazili na túru, cyklotúru. Teším sa, ideme na dlhý výlet na elektrobicyklo, ktoré Tonka vyhrala v tom bole na BU Prešove, tak by si boli, ideme do Prešova a ideme na nejaký Euro veľkodník, ktorý ide cez celú Európu a čas ide práve tu na od Prešova až do poľskú hranicu. Tonka za mňou. No, šlapeme ďalej. Úspešne sme prekľučkovali cez mesto Prešov a začína veľký chodník cyklistický až na poľskú hranicu. Tak uvidíme, kam dojdeme. Krásna jesena. A to pokračuj dole kopcom, paráda ti, ide ti to dobre. Dúrim. Tam si jest tu ma ten rybar. Nie? No, tam je hrad Šariš, tam len trošku vežu z neho vidno. Nie, spadne, čo? Byte lechel. Pozri, aké kvietky, toto som nepoznal tú rastlinu. Zaujímavá, nie? Jak orchidea má tie kvety. Aj tak ako žum, formulka. Idem za ňou. Lúky, lesy, riečky, mostíky. Aha, aký krásny mostík. Bicykliky opustené. Sa nám teraz ťažko odchádza po takej dobrej palacinke a kavičke, hudbe na slnečku. Malá pauza, posledných 6 km nás čaká. Po meste Prešove, ale čakala sa ťažšia časť mesta, mimo chodníkov občas.